Tiger, tiger, áno. Ale to bude taký veľký. To si ešte nezačal. A tam vzadu, tam čo je? Ukáž vzadu. Tam je medveď. Medveď, no neviem. Poď, pozrieme. Čo je tamto vzadu? Ja neviem, ako sa to volá, to zvierá. No to bude asi lev, nie? To je lís, to je hit. Nie, to môže byť lev už. Nie, veď lev má také fúzy okolo seba, také slunko, také lúče. Jasne, tak to bude tiger. A pôjdeme si ho ešte pozrieť potom zbližšie, dobre? Ede, no, ideme teraz si zajačíko pozrieť, dobre? Poďme sa zajačiky pozrieť. Tak si dávajte pozor po podnohy, prosím vás. Pozor, máte nejaké nové zajačiky? Nie. A dá sa aj domov zobrať? Ako zakúpiť? Ty si tohto našla? Ty mi, hej? A dala si mu? Ty máš taký malý? Tohto. Tohto chceš? Mám týchto. A ten vzadu je najmenší, že? Pozri sa, tam vzadu čo je? Hej, ja mám týchto. A tento, Emi. Pozri. Ktorého chceš ty, Timi? Ja ten. Ten sa ti najviac páči? Ako pod polákav, aký je. Ako, je? Ty sa obojíš pohľadkať. Hľadkala ho. Hej. Zlatý. Je. Som nejako chcela domov, odprosím. Akého? Takého malého? Ako teď. Poďme kúpiť. Ako? To nie. Tam napíšem Ježiškovi, on mi donesie. Mama nech vám kúpi, dobre? Nie. Aha, čo ty ma už vysypala, ja mám ešte toľko to. Týmka, ale potom už nebudeš mať pre druhé zvieratka. Aha, koľko mám ja? Mhm. Lauri, tento je môj. Počkaj, Šienka pozerá na tieto opice. Prosím, prečo má takú červenú tvár? Oni to majú tak rozdelené, oni majú v niektorých častiach tela dosť oveľa cievo vlastne, lebo aby fungovala dobre, tak to majú dosť cievo, aby bol taký japonský pacient v horách, kde je zima, kde je stále sníh, takže oni to majú veľmi stále, aby to dobre fungovalo, aby vlastne nestracali to svoje. No celkovo najčastejšie, keď ich teda, keď je programy celko, tak ich vidíme v tých termálnych kramenech, sa tam niekto kúpať. Aj tie výražky na zadku majú vlastne kvôli tomu. Aby niekto neprimrzli, alebo aby neprechádli, takže oni to majú takto vymyslené. Oni v podstate zvládnu akokoľvek počasie, oni zvládnu obrovské akože teplé, ale aj obrovské zimy. Jediné, čo im vadí veľmi, je vietor. Oni sa to potom majú, že sa snaží to spraviť niekde, dať to zatiaľ, ale to je vôbec nesedne. Tu je ten pelikán. Počkaj. Musíte nám otvoriť. No poď. Kamera
Poďme tu. Sú veľké, ako má veľké soba. To máme kameň. To je strašné. To čo je? Kameň. A vidíš, jak sa mu toto rozťahne? Choďte za ním, tam ako poď rýchlo. Stup, stup, pohoď. Tam ideme. Emmy, oni ti nič neurobia, sa neboj. Ty mňa, ty sa bojíš? Nebolakať? Môžeš, no. Poďme tam dozadu. Ale bielučke. Aha, vidíš, aké kvietky papajú, púpavú? Ty mi vidíš? Daj im tú púpavú, oni to budú papať. Daj im. Čo ťa boja, vidíš? Hej, čo boja? Ale kačka, čo ťa boja? Dáva. Ti dávali aj na zápise. Ako sa volá Mláďa, kravičky. Čeliatko. Pozri, aké maličké, že? Kráľa. A mama pinka, mama pinka. Mhm. Dobre, poďme ďalej. Daj si náručičku. Daj si, Timi. Buď odvážna. Pohľadka, no poď. Jdem pohľadkať. Môže pohľadkať? To mi treba na 10 papať. Tak to si zobereš. Ona si vezme a potom môže pohľadkať. No poď rýchlo, lebo ona odíde. Takto, takto, nie. To nie. Náručičku si musíš dať. Si jedla stále. Ona je taká pažerová. Dobereš si takto na ručičku, keď si dáš, na si to vezme. Tak, musíš mať otvorenú ruku, no. Ja sa bojím. Hej. Tak poďme ďalej. A čo je to? Že čo je to? Menšie je to ako pštros. Chcete sa na ňu pozrieť? Môžete aj nakrmiť. Ako koňa. Chcete sa pozrieť? Nie, ona iba kopka. Iba kopka. A s ruky im dať. Ne, ako koňu. Aha, poď mal. A poď. Tam je útpad. Veveričky. A kde sú? Aha, tam vzadu je. Ano, no vidíš.
Ale pozri, aký má kožuštek, vidíš? Ale to nemôžeme hľadať, to je tá byť vás pohryzie. Líška hryzie. Hej? No. A na jaký, ako, a na jaký, na jaký? Na jačík nie. Víš, nedávaj si tam ruky, on sa vyskočí hoci kde. Keď to nerobí problém. Ona je zlata. Ona je jata. Ona je jata. Ako Pavi! Aha. To som chcete medvedík? Áno, tu máte medvedík čistotný a volá sa Pišta. Pišta, čau. A tiež tak hryzí ako naozajstný medveď? Akože má silu, akože dokáže aj poškrabať, lebo má také ostrejšie pazdure, preto sa k nemu nejde. Aj slupky má dostatočné. Aj kôz má. Hej, on je taký celý, taký mohutný. On býva aj na Slovensku? Áno. A väčšinou na stromoch? No, tak. Preto tu má aj také celkom. A toto je samička? To je samec, volá sa Pišta. Aha, samec. A má samičku alebo? Nemáme sám. Samičku, sám je tu na. Ako sa ti páči, Timi? Pekný je. Hej? Pekný. Som domov. Domov? A ja domov. To by nedopadlo za druhé. Nestaví. Neboj sa. Oni sú zvyknutí. No, vyskúšaš. Ona nemá zuby. Skús, neboj sa. Nemá zuby. Tak aj z pohára, pohára môžeš, ale potom si tež ten kelímok, aby ti nespapal. To je samček a volá sa Johnny. Môžeš mu kľudne, len podrž si ten kelímok. Vidíš, lebo oni sú... Teď ti zoberá celý. Daj mu z ručičky, fakt ti nič nespraví. Aha. Na koláš, Albertka? Pôjdeš na koníka? Enka, ty? To sa nedá jazdiť. Enka, nechce byť teda na toho koníka? Nie, to sa nedá jazdiť. Možno to, aké by sme sa spýtali. Dobre, ale to sa skúsiť pohľadkať po chrbte, ale tak, aby si nezlákli, hej, lebo oni sú také plakanice, tu skrývajú všetky. Iba táto jedna, tento jeden, hej, samček je taký odvážny. Tak môžete, ak chcete ísť takto pohľadkať. A koľko ich tu máte? 8 ich tu je. A vedľa sú samičky, lebo oni sa medzi sebou nemajú radi. No aj ďalší ide, on sa dia stiež na papať. Oni dostali osvať, že 300 gramov, že im sú menšie ako naše jeberičky. Kde pohľadia na hýdať stovky? No, spýtam sa. No, poď. Matejaš. Pomaly, pomaly daj ruku. Aj chvostík môžeš. Tu nám poved. Ty chceš sa tam ísť dovnútra pozrieť? Nie, tu nám poď. Tako,
Nechaj si, nie je až tak teplo. Timi? Je úplne taký maličký medvedík, že? Hm? To je pohľadka? A tam sú zezadu. Poď tam z druhej strany, Timi. Podles to. Podles. Teraz môžeš pohľadka, poď. Nie. Môžeš. Nie. Tak pozri, ja pohľadka. Tu môžeš. No? Ježiš, to on je jak mačky pravda. Nehry, s Maťo. Maťo sa volá. Je tu 7 kengúr červenokrkých. 3 mláďatá, 2 samičky aktívy a jokovela. Samec Skippy a jeho ročný syn. Vzadu môžete vidieť jednu zo samíc a jej mláďa. Mláďa sa ešte bez problémov aj v takejto veľkosti v obchádovačku pred chvíľou vlastne vyliezlo. Vedľa nej ten veľký, tak to je Skippy. Čo je ďalej od nás, ktorý leží, tak to je jeho ročný syn. A tuto bližšie pri nás je Jogobela. Jogobela má momentálne vo svojom mačku mláďa, neviem, či ho teda uvidíte. No, teda ak ju nevyplatíte, tak ho uvidíte. Či momentálne teraz hlavička, takže... Ja po mačku je mláďatko, vidíš? Na bruchu, na bruchu. Vidíš, ty mi pozri, tam leží mláďa. Vidíš, tam má maličké. Ako má ototit. Mláďata zostávajú niekoľko mesiacov vlastne takto lovačku. Aj na to, že... Ako má